Ďalší deň. Dneska vyspatý lepšie, mal som radiátor, takže som bol aj v teplúčku dneska, tak ten sa super vyspal. Ideme aj teda na ten vlak, ja neviem kedy odchádza, no to asi jedno, mám ešte hodinu času, a cesta cca tak 25 minút. Ale musím si kúpiť ešte nejaký notebook na poznámky, aspoň nejaký malý papírik. Asi za 8 minút tu je vlak, je o nejakej 9.40 som v centre a akurát príde do školy na 10. Tak už iba asi pár krokov som v škole. Asi tak ešte jeden blok. A vlastne túto za rohom je škola. Táto budova? Som zvedavý, čo to bude zač. Táto konkrétne sa pozerám. Už to aj vidím. No som tu. Začína to až 10.30. Písali o 10.00. No tak to je čo po hodinku. Musím si vyťať notebook a nezahrať vôľko. To je dobrý nápad. Tak už mám po škole. Ani nie škole. Orientation day. Mne vám predstavili veci a pondelok začínam. Akurát, že na inej adrese než som bol teraz, takže idem tak akurát pozrieť. Nech pondelok nemusím blúdiť. Som tam bol v podstate asi hodinu a pol od 10. No, sedí. Začínalo to o pol 11. Toto je vlastne vlaková stanica. Asi taká hlavná, by som možno povedal. Nie som si istý, nepoznal to až tak, ale je to centrál. Takže je to jedna z tých hlavných asi. Idem teda pozrieť tú školu. Ten kampus, kde je, ako tam vyzerá. Potom ani neviem, čo má na pláne. Teoreticky by som mohol ísť aj domov a urobiť si nejaký ten životopis lepší a update to cihl, ale... Asi do tej uličky pojedem, si myslím. To je vlaková stanica. A neviem čo to je, nejaké námestie zase. Vlastne keď skončím teraz krásne pozrieť do toho kampusu, tak nemám asi nič zaplania. Asi si pomáham ešte niečo tuto, keď som už tu. Ešte málo hodinu z domov, je 12 hodín. Bude 12 hodín, tak to je zbytočné asi. Aj keď doma mám čo robiť, mám si možno zapnúť CVčko a hľadať si nejakú robotu. Asi sa pôjdem iba poflakovať niekde chvíľku, keď nebudem hladný, najem sa a potom pôjdem asi domov. Čo mám ide robiť? Robotu nemám, školu nemám dneska, toto nemám čo robiť, tak sa budem asi prechádzať. Absolútne neviem do akého marketu som sa tu dostal, ale je to jak ľudno, to je nekonečné. Furt idem rovno a furt sú tu obchody. To je čistý AliExpress toto, ale fyzický AliExpress. Už som vonku a vyšiel som a idem práve si tam pozrieť. No ja som zrazu ušiel sa v Číne asi. Mňa je láka ochutná to čínske jedlo, ale ja sa bojím, že tu bude nejaký pes alebo mačka. Už som vonku z tej čínskej štvrti, ale musím povedať, že cítim sa to veľmi bezpečne. A je to hlavne z toho dôvodu, že nevidím nikde policajtov, nikde. Ja som teraz ešte nevidel policajtov niekde stáť a kontrolovať. To je znak toho, že tu je asi bezpečné. Čo nám Amerika naučila, tak tam, kde sú policajti, kde ich je viac, tak tam je väčšina nebezpečná. Preto sú tam tuto. Aj celkom tak vyzerá také bezpečné to mesto. Musím pozrieť na nete, či to je ozaj pravda. Som tak kráčal, tak som zistil, že idem smerom ku Five Guys, ani neviem ako. Tak už to využijem a skúsim tam milkshake ochutnám ho, aký tam je rozdiel. Som na to celkom zvedavý. Aj som nemal milkshake dlho už. Čo som skúšal na posledný McDonald's je v Trenčine. Fuj, to Black Thermix, má trošku viac si vodovejší. A, čo by som našiel? Nejaké dúpie? Z domovcov, konečne. Vyzerá to tak.
Vyzerá to ako dupy bezdomovcov. Kvôli ešte som nejaké našiel. No, som tu zas. OK, tak som sa otočil na pete. Nebudem čakať v rade kvôli výučníku. Neviem koľko, ale len také rade čakať isto nebudem. Sedí v tomto parku a sedí o nekoliv a ľudí, tak to prípada, aký boli všade spavní a ľudí. To je klasika. Ale je tam odstavený z každej národnosti, z každého kúsku sveta nejaká šanca na spavu. To si chodí všetko možno. Ale asi najväčšiu šancu na spavu to má podľa mňa taká východná Ázia, Japonsko, Korea alebo tieto štáty. Pokus číslo 2. Ale nebude už taká rada. Tak úspech, nebol tam nikto. Hneď som to aj dostal. Takže na vlak a domov. Buď som nemal tak dlho milkshake, alebo sa mi to ešte lepšie ako v Amerike. Proste vynikajúci. Ňam, a teraz som si uvedomil, že možno na moje hrdlo nie je najlepšie dať si milkshake. To ma nenapadlo predtým. Bože, som úplne debil. Ale už to musím to jesť, moc dobrý. A už je tu. Táto korejská štvrť našiel jedno, že už som blízko domova. A tak sú to aj americké kamióny, keď na to pozerám. No minimálne na ten štýl. Zrazu je 5 hodina. Je 5 hodín. Dneska som absolútne nič nerobil. Ja som hral lovku, pozeral som mapičku, ako by vlastne spravoval si nejaké veci. Dneska som bol absolútne neefektívny v ničom. Ale aj som spal asi do po 12. Asi aj kvôli tomu. Idem sa vlastne pozrieť na jednu menšiu firmu, čo som si našiel na Google, pár blokov od tam, kde bývam. Zaujala ma, aby som tam mohol skúsiť sa popýtať o robotu. Tak sa idem iba pozrieť teraz. Potom vám cestu vidím do obchodu, že to tam vlastne vyzerá, je sobota, už to nebude. No a uvidím. Tiež som si našiel ešte celkom blízko, to dosť ďaleko, ale je to blízko na mape. Celkom veľký komplex nejakých športových ihrisiek. A tiež sa tam dá zahrať asi hokejbal, podľa toho, čo som sa dočítal. Tak sa tam chcem tiež potom pozrieť, neviem či dneska. Možno dneska by som išiel, záleží ak bude teplo a viem hľadať. Bude to, je to ďaleko, nie je to kusok. Tak uvidím podľa toho. Ale mám taký pocit, že kvôli tomu, že som sa vybral neskoro z domu, tak asi akorát tak stihnem len do obchodu a naspäť. Tieto sú aj na Slovensku. To je detelina. Zaujímavý dom. Ale ďalšia vec, čo vidím, že je rozdiel. Majú tu ploty ľudia. Kde sú ploty? Tam ich chcú ľudia ploty robiť. Tam je robota. A to sa mi páči. Napríklad takéto, aha. Ideál. Už som skoro tu, tak som zvedavý, či to je ozaj nejaká firma, alebo to je len na Google Maps, že má tam sídlo, alebo tam iba majiteľ. Tak uvidíme. Tak nakoniec vonku bol nejaký pán, pre tú garážovú domov, dielňou, neviem, jak to nazvať. Som sa spýtal a bol to nakoniec majiteľ. Ako sa dali do reči, ale asi to asi nič, lebo on čo mi hovoril, robí sám, zoberie zakázku, nejaký plot bránu a povarí si to a potom to montuje. Takže ten taký živnostník sa má seba. Jedine, čo potrebuje pomôcť, je občas pri montáži. Takže asi nič. Ale tak dal som moje číslo a keby potreboval, tak mi zavolá a uvidíme.
nakoniec na ten štadión ani nemusím ísť, lebo už je skoro tma a je to ešte celkom ďaleko, takže to je zbytočné tam ísť. Keď som tam videl veľké kúlové, tak tam pôjdem inokedy. Nie, to bolo to obchodné, čo si kúpim a asi pôjdem teda domov a idem ďalej ešte pozerať mapy, čo je na okolí. Keď sa budem prechádzať, nech viem, kam mám ísť, takže skúsiť ísť pozrieť. Fakt, všade majú ploty. V každom jednom dome v tejto oblasti, aspoň teda. Už viem, aké sú to ceny, to je v centoch. Za liter. Nakúpil som si nejaké veci, ale nie veľa, to len tak na... Asi na letra, niekam asi pôjdem, ale vypadnem. Jedlo som si kúpil a idem domov. Som trošku pozeral ešte okolie, nejaké iné časti som nebol a zistil som, že sú to není supermarkety, ani supermarketky malé, ktoré sú pre mňa asi ako človeka z Európy také viac priateľné, lebo všetko majú vnútri po korejsky, keďže som v korejskej štvrti. Takže ak chcem niekde ísť peši do nejakého supermarketu, tak je to tak minimálne 10 minút peši, čo nie je veľa. Ale tak, títo sú tak minútu dve peši. Ale stále to mám ešte pred domom túto vec a tu nechcem moc navštivovať za tedy. Nie, že by mi McDonald's nejako vadil extra, ale to budem ozaj brať ako poslednú záchranu, radšej vlade vypadne na chvíľku a pozrieť sa to okolí ako teraz. Je tu už dosť tma, takže už asi dovidenia z ideály. Ale už som doma v podstate. Policajti.